Takže vítejte u ďalšieho dielu našej série a dneska to je ukážka nášho bytu. Začneme klasicky detskou. Viem, čo iné vám tu budem moc poukazovať, akože moje detské jedine, že sú trošku tu brajgelnou, jak čuňa. Priznávam sa, no ale nič iné. Také zaujímavé tu nemám detskej. Okrem toho, že tu mám počítač a na stole skutočný brajgel, mám jak taký dilino. Mám tam ešte aj pomaranč, neviem. Co iné. Učenie všade prozadzované, jak svine, keby to užili. No a ináč, neviem. Tuto telku rodičia nevedeli, kde dať, tak ju dali sem. Moje detské, tak na nič nepozerám. No je funkčná, no ale iné, neviem. No čo ty, Tinka? Aj Tinka vás pozdravuje. Ej, jojče. Lebo na prechádzku, teraz som sám doma, bo rodičia vypadli, tak som... chodba klasicky tiež bordel. Otcová kancelária je všade. Toto ešte je v obývačke. Kuchyňu vám ukážem. No ahoj. No čo vy pipušky, jak sa máte? Zaujímavé je nad tým, že sa nemôžem dotknúť, alebo proste nemôžem niekto nich veľmi prudký pohyb robí, bo sa hneď splášia. Oreo. Kavovar. Opatrne. Kumbal tu. To je kúpeľňa za záchodom, ale to sú teraz v takom stave, že cez leto chceme toto prerábať. Otcová kancelária. Obývačka plus otcová kancelária. Somariny tu rozhádzané. Na čate tu má display z počítača. Televízor, monitor dole, somariny, vinotéka, ja tomu volám, ale tu kopu poharu pozlatených a neviem čo tu. Tak otec nepije toto, bo nepije proste, aj do mňa mu zakazané, knihovna. Tam je spálňa, to nebudem ukazovať. Tam sú len postele, sú mariny tiež. Tam, alebo môžeme sa pozrieť. Teraz papajú práve pipušky. Môžeme sa pozrieť. Bordel tiež. Počítač, som myslel, že budem natáčať niečo aj z počítača, ale vyskúšame to cez mobil dneska dačo natočiť. Cez ten. Sa uvidíme. Nabíja sa mi, že to bude trvať. Počkať. Jaj. Tak to nám vyzerá. S videou. Vyskúšame niečo natočiť. Ne, rozblikaj sa.
Heslo vám ukazovat nebudem, nevím, zverejňovat. Tak, jsme tu. Vyskúšam zmeniť tento bielu lištu na normálnu, lebo nevidíte nič také. Motívy sú mariny, ale počkať, som chcel farby. Viete, prvom režime na svetlie. To je nič tmavý. Nech tento tam. Tmavý penatačen, že by ste videli niečo, neviem, či to čo uvidíte aj tak. Teraz vidíte, čo to všetko je. Je to Lenovo 580 s ním integrovanou grafikou Intel HD 4000 GT NVIDIA GeForce GT 635M. Má to dve grafiky. Skúšame si zahrať, ja to mám pospúšané na sledovanie procesora a teploty. To počítač je dosť výkonný, no. Ako sa povie. Má to 8 GB rámku s harddiskom, ktorý ma neviem osi, koľko, nepozeral som to. A mám tu istú aplikáciu, čo je v, jak sa to povie, telefóne, AIDA 64 Extreme. Tu máme informácie o teplotách. Teraz je teplota, keď spustíme tu simulátor. Vyskúšam niečo z neho natočiť, ale neviem, čo z neho natočím, lebo nemám statív ani nič, aby som nejak upevnil to. Jak sa to teraz spúšťa blbo, ale keď... Teraz zvuk musím pridať. Nie, zvuk je. Teraz môžeme sa pozrieť, či beží na NVIDIA. Integrovaná, ona stále beží, teda, že si pochvíľ integrovala aj na grafika, je len na toto, co teraz vidíte. A ona beží furt, lebo to musí, ale to NVIDIA aj k hre. No nie, kopu hroch, ktorý si tu posťahujete. Samozrejme. A že beží, keď je to tak nazvalám tu. GeForce GT 635 má obrazovú, má programy 1. Dáme pokračovať, to bude pomaličky načítavať, lebo ja tu mám kopu modov. Som Marin, tak to bude pomaličky načítavať, až keby som bez modov išiel, tak to pôjde rýchle. Načítavanie. Keby nejaké na obrazovke by ste videli, tak to je táto kamera, nie môj počítač, ale táto kamera. Také jak priblikávanie, alebo dačo. A cez ten fotoaparát je také kvalitnejšie, keby to bol cez normálne, keby to nahrával obrazovku počítača. Ináč tu bola tiež nalepka, toto je tam, dajte v tým bordeli. Sa odlepilo. Mám slabú baterku, to neviem dokedy je. I toto. No, tú lampu sme si ukazovali už, tam je. Tento počítač je 9 ročný, tento rok bude mať 10 rokov. Neviem, kedy bol presne toto kupovaný, takže 2010 rok výroby, vtedy bol aj kupovaný. Bola novinka aj s tým procesorom tu Intel Intel tomu, ktorý je tomu i5.
Je tu napísané, že i5, ale je to štvorjadrový. I5, asi i5. To jedno jadro je pomocné, si myslím, tam len. No, píše, že nálepka je tam i5, ale štvorjadrový. Ale ide rýchle. CD-romku tu má to z boku. Ja mi je lepšie s druhou rukou. Všetko je tu originálne v tým. Len harddisk a rámky nie sú originálne, tiež boli. Jedna rámka tam nie je originálna, jedna bola menená. Ako dodávaná, že by bol 8 GB. Harddisk tu nie je pôvodný, ani pasta chladiac, to bola menená už. Termálna pasta, takže by ste to pochopili. Pomáha odvádzať teplo rýchlejšie z procesoru, z grafiky. A ináč je tu všetko ako tak pôvodné. Aj displej je dokonca pôvodný, všetko. Mám kamion Scania. Som mám taký stiahnutý mod. 1000 koňový motor. 746 kW motor. Vyskúšame sa na ním zajazdiť, ale neviem jak, lebo tak nemám statív na toto. Aj nie, že som to nejak položil. Že by to tak len držalo. Ani tak to nebude držať. A len tak vyskúšame. Není to veľmi kvalitné, keď to natáčam tak cez ten, keby to malo natáčať cez obrazovku, nahrávať túto tu. A vyskúšame toto. Toto už načíta rýchle, to je. Mám kopu modov, 26, 30 či 50 modov tu mám, neviem. To nepočítal som asi, ale mi sa zdá, že 30 tu je hia do kopy. No. A ideme si s ním zajazdiť. Tá do frasa. No. Skočil. No uvidíme, uvidíte teraz. Len fakt nemám statív, tak ja neviem jak. Čakať. Vyskúšam to nejak podložiť, tak to nebude kvalitné a vypnem asi svetlo tu. Detskej. A zatiahnem tu jednu žalúziu úplne. Bolo lepšie. Teraz je to asi lepšie. Veľmi nízky stav baterie. Teraz. To fakt bude potrebovať mať statív do frasa. Ale ja mám statív nič. Viem, asi musieť znižiť jas. Lebo zapnem túto lampu, tú divu. Ja mám to také, budete mať teraz. No, riťkovec. Nemám nič, tak vyskúšam tak, no ale nebudem z rukou to. Počkaj, nie, že by som nejak si pomohol týmto tu brajglom. Ale to tiež mi veľmi nepomôže, toto do frasa. Vyskúšam zatiaľ nájsť tak, kde tým brajgli, ten taký držiak, ja neviem čo. Dačo mám. Ja čo mám proste. Neviem čo to ani je. Ale uvidíme či to bude. No to asi veľmi funkčné nebude na môj mobil. Tak sa. To uvidíme. Uvidíme. Nedám to tam. Ani mi to nejak neuchytí, ani to nejak držať nebude. Neviem, čo mám fakt použiť na to, že by ste to mali dobré. Týmto je.
to tak akurát, že by som havaroval s ním takde. To musím nejak proste toto. Tak by mi to držalo, lenže keď sa na to pozeráte, to je to také... Jak rozmazávé, neviem, počkajte, neviem, ani ja z nepridávam nič. Proste je to také, počkajte, ja vyskúšam narovnať ten display. Yes, teraz je to. Teraz je to dobré. Teraz je to dobré, no uvidíme. Ideme. Tu nič nejde. Kašlem na rýchlosť, si sa nebudete vidieť celý ten do frasa. Idem tu na diaľnicu. To mám aj mapu tu vedľa toho. Má to turbo. Prepeho vidíte. A bez nákladu až 50 km za hodinu dokáže zvládnuť. Mal som dostal pokutu za prekročenie. Že by ste videli. 154 km za hodinu. Dokáže. Že by ste mi verili. Zvládnuť. Na 12. prevodový stupeň. Dokonca prevodovka bola s výberom až 15 stupňov, ale tá veľmi nebola dobrá. Ťahá to dosť dobre. Na túto nádrž zdvihnem a s takým motorom, keď letím šalený, jak pridávam, tak zvládnem tak dve náklady odviezť na plnú nádrž. Keby to bol motor bez 1000-koňového motora, tak by som toto. Za DS3 5 nákladov. Spotrebu to má veľkú. Keď idem takto rýchlo. Bože! No. To nevadí, trošku som sa tu vymlátil. Vidíte, čo to robí. Idem jak šalený. Odbočím tu. Má toto prevodovka aj retarder, takže... Dobre. Tu jeden čaká, ten tu zim zbúram trošku značky. Lebo škodovku predbehnem aj na zakáze. Tu idem. Nie, idem tejto, túto cestu tu. Trošku zariskujeme. Sme nejaký sra. Pôjdem aj s plne naloženým. Ale to má... Dá sa na 5-ku s ním rýchlejšie, len pomalšie to trošku ide. Kašlem na 50-ku, točím to. Zákony sú o to, že by sa porušovali. A zákony sú o to, že by som, no, nepoškodil celý kamión. A s tým sa ide jak zo Ferrari. Do čista. Polícia práve kamión tu. Vyletel z cesty.
Stejně je tak na zabavu akorát, že. Ale já chodím po dálnici jak divý, to byste mohli vidět. To já s nakladom letím jak divý, to je dosť aj rychle s nakladom. Bez nakladu, dosť rychle to točí, a hlavně keď se otáčam na cestě, to... Jdem trošku do protisměru, doufám, že se tu s takým nevymlátím. Ježiši, 21, no, už mi tu světí vykričí, no to nevadí. Potom dám opravím, však jsem bohatý. No teraz za prekročení rychlosti. Sedmdesiatka, no. Jak divé to letí. Já tu po těch cestách milujem toto předbíhání, jak vyjde predo mnou auto. Prostě to je pecka toto. Jo, ten až zpomalil. Já se bál, že se toto pojí predo mnou auto. Dá se s tím jít aj normálně, normálně 90, ale... Chce vám ukázat. Wow! Predo mnou vyšlo auto. No, tu jsem se skoro vytrepal. Někdy policajti na mě už trubili a učali, no ale... Tu trošku otočení na pána. No a vidím na toto a idem do nějakého města se rychle pozrieť. Ináč chladenie je tu dosť dobré. No dosť dobré, jak by se dalo povedať, prostě dosť dobré. Idem do Bratislavy naspäť. To je nejakých 40 km. Chladenie 68, dobré, chladí. Zatiaľ by som mohol povedať. Dal som mi potom som dal pauzu. Grafika Nvidia trošku, no ale to je normálne u týchto výkonných počítačov. Rodičia mi sľubujú, že mi kúpia na ďalšie Vianoce taký nový. Taký. By som mohol tým aj pracovať, aj hrať hry, taký silný. Bože. Aj tento je dosť ako silný. Ale musím počúvať. Zamienkou. Mně se líbí, když je tak a jdem bez toho, tu je nějaká tato, to tu zpomalím. Idiot! No tato je teda fakt debil, toto. Čáva toto, to je normálne toto. Idiot. A vidíš, že ide toto, no tato to je fakt. Sice on má slabší kamion, to je pravda. Toriti.
Nechcem veľmi prudko brzdiť, lebo toto fyzika herná, keď prudšie zabrzdím, tak ma odhodí, ma šmikne proste, no, maličkovec. Na týchto barerov som si všimol, čo tu sú, tak na tých, keď narazím, tak mi nepoškodí kamion. Tento kamion s takouto vybavou, ešte chcem tak prednú masku upraviť, nejaké svetlo si na to dať tam. Chcete ísť, že by som išiel s nákladom? No, odvezeme nejaký menší náklad, keď sa mi podarí nájsť. Do Rici. Máš mi pipa, že aj brzdy nedofúkané sú, či... Čo to sa tak... Statív, dobre. Vybereme si náklad. Aha, to všetko 303 km. Dobre, bereme, vyskúšame. Abo na budúce vyskúšame. Všetko toto dofúkam. To je brzdy, no to kamiony majú vzduchové. Ale nie, to fúkalo. Dobre, takže zatiaľ čaute.